Vás veľmi vítam. Som veľmi rada, že ste sa k nám dneska všetci pripojili. Spolu so mňou je tu Michal Slavel, ktorý je zo spoločnosti Testujto, ktorí sú našim klientom a pre ktorých sme vlastne spoločne riešili, akým spôsobom na nich nariadenie o digitálnych službách dopadne. Tak dobrý den, já vás taky pozdravím, těším se na dnešek, doufám, že si to užijete. A predmetom dnešného webináru je nariadenie o digitálnych službách. Toto nariadenie vlastne vstúpilo v plnú účinnosť v únoru tohto roka, takže nám už plne platí. Jeho cieľom je udržať bezpečné online prostredia, chrániť základné práva užívateľov. A stanovuje nám v podstate pravidlá a povinnosti pre digitálne služby, ktoré fungujú ako sprostredkovatelia. To znamená, že prepájajú užívateľa s produktami, službami či obsahom. V rámci dnešného webináru si pozrieme hlavne na 4 také základné veci. A to, koho sa nariadenie týka, prehľad povinností, sankcie, ktoré nám môžu byť uložené a čo nás čaká. V rámci vlastne pôsobnosti a príslušnosti nariadenia je nutné rozlíšiť základné predpoklady, ktoré je treba posúdiť na začiatku, pretože nariadenie dopadá na služby informačnej spoločnosti. To znamená na služby, ktoré sa poskytujú spravidla za úplatu, na diaľku, elektronicky a na individuálnu žiadosť príjemcu služby. Zároveň sa musí jednať o služby, ktoré sú ponúkané užívateľom, ktorí sú usadení v Európskej únii alebo sa nachádzajú v Európskej únii. A čo sa týka jednotlivých tých kategórií služieb, tam zákon rozlišuje hovorí o sprostredkovateľských službách, v rámci ktorých rozlišuje službu prostého prenosu, službu ukladania do medzipamäte a hostingové služby. V rámci hostingových služieb sa nám to potom ešte ďalej delí, čo si povieme k tomu bližšie v najbližších slajdoch. Takže vlastne prvou tou kategóriou služieb sú služby prostého prenosu. Tými sa rozumie vlastne služba, ktorá zaisťuje prenos informácií poskytovaných príjemcom služby v komunikačnej sieti alebo sprostredkovaní prístupu ku komunikačnej sieti. Typicky sa jedná napríklad o bezdrátové prístupové body, virtuálne súkromné siete, prípadne registry názvov domén najvyššej úrovne, registrátorov a podobne. Ďalším typom služieb, na ktoré nariadenie dopadá, sú služby ukladania do medzipamäte. Tým rozumieme služby, ktoré umožňujú prenos informácií poskytovaných príjemcom služby v komunikačnej sieti a zahŕňajú automatické dočasné prechodné ukladanie informácií. Tieto služby slúžia iba preto to ukladanie informácií, aby zaistili čo najúčinnejší a následný prenos tých informácií. Typicky sa jedná vlastne o reverzné proxy služby. To, čo je pre nás a väčšinu našich klientov však zaujímavé, je skupina tzv. Hostingových služieb. A pod túto skupinu spadajú veškeré služby, ktoré umožňujú ukladanie informácií na žiadosť užívateľa. A v rámci tohto by som sa vás možno poprosila a spýtala sa vás, či služby, ktoré poskytujete, takúto možnosť umožňujú. Či vlastne v rámci tej svojej služby umožňujete užívateľom, aby vkladali obsah. Tým myslím data, texty, obrázky, videá. Môžete zaškrtnúť jednu z možností, aspoň si vytvoríme obrázok o tom, na koho z vás potenciálne nariadenie ako dopadá. No totižto týmito službami sú typické napríklad cloud computing a web hosting, ale sú to aj naozaj služby alebo aplikácie, častokrát aj SaaSové aplikácie, ktoré umožňujú zdieľanie informácií a obsahu online. A to vrátanie a vlastne ukladania a zdieľania súborov. Keď ste hlasovali, možno poprosím kolegu, ktorý to má na starosti, ak by nám vedel ukázať nejaké výsledky priebežné. Tak, ja vidím, že až 90% z vás vlastne odpovedalo, že takúto možnosť umožňujete. Takže tam skutočne treba si dať pozor na to,
či sa na vás práva a povinnosti z nariadenia vyplývajúce vzťahnú. A v rámci hostingových služieb rozlišuje nariadenie ešte niekoľko kategórií. Jednou z nich je aj online platforma. Ten rozdiel oproti hostingovej služby spočíva v tom, že tam máte možnosť nielen ukladať informácie, ale ich aj verejne šíriť. A tým verejným šírením nemám na mysli len čiste, že sú sprístupnené neobmedzenému počtu osôb. Aj v prípade, že to máte podmienené registráciou alebo prijatím do skupiny, tak pokiaľ táto registrácia v podstate prebieha automaticky a je to umožnené bez nejakého ľudského rozhodovania či výberu, tak sa jedná o verejné šírenie tej informácie. Výnimkami však môžu byť činnosti alebo služby, u ktorých je vlastne tá činnosť ukladania a následného toho verejného šírenia iba nepodstatným a vedľajším prvkom spojeným s tou inou službou, s tou hlavnou službou. Prípadne druhou výnimkou, pod ktorú by sme to mohli stiahnuť, je pokiaľ sa jedná o nepodstatnú funkciu hlavnej služby, ktorá z objektívnych a technických dôvodov nemôže byť používaná bez tej hlavnej služby. Aby ste si to dokázali predstaviť v praxi. Typicky máme spravodajský server, kam vlastne ten poskytovateľ zverejňuje články, aktuality, príspevky. Veškerý ten obsah vlastne produkujú jeho zamestnanci a spolupracovníci, ale v rámci toho má sekciu pre komentovanie. Štandardne to býva vlastne pod tými jednotlivými článkami. Tam to, že on vlastne umožní akémukoľvek užívateľovi komentovať ten daný článok, to spadá vlastne už pod to umožnenie vkladania obsahu a jeho verejné šírenie. Zákon, aby však tam vlastne nenariaďoval príliš prísne povinnosti pre väčšinu tých poskytovateľov, tak tam uvádza túto výnimku tej nepodstatnej funkcie. Pretože vlastne hlavnou funkciou toho webu je, že vám poskytuje spravodajské informácie, ktoré prechádzajú, samozrejme na ne sa vzťahujú ďalšie nejaké povinnosti v rámci ako redakčnej zodpovednosti a podobne. Ale tá sekcia tých komentárov predstavuje len tú nepodstatnú funkciu. To znamená, že nám to síce spadne pod hostingovú službu, ale nebudeme hovoriť o online platforme. Keďže vlastne tá samotná sekcia toho komentovania samostatne, mimo ten článok, by sa nedala úplne ako používať. Ďalšou vlastne dôležitou vecou, na ktorú je treba pri tomto pamätať je, a ktorú sme napríklad riešili pre jedného z klientov, je situácia, pokiaľ mám napríklad blog, mám tam nejaké diskusné fóra prípadne a ja sa rozhodnem, že tie informácie tam mám, ale nechcem riešiť vlastne tie povinnosti, ktoré mi nariadenie ukladá. A rozhodnem sa zamedziť užívateľom, aby mi tam tie moje príspevky komentovali. Avšak ja ten obsah, ktorý tam do toho února tohto roka pribudol, ponechávam. Aj v tomto prípade na mňa nariadenie s najväčšou pravdepodobnosťou dopadať bude a musím vlastne spĺňať tie podmienky a povinnosti, ktoré mi ukladá. Ono totiž to DSAčko sa vzťahuje na sprostredkovateľské služby, ktoré sú ponúkané príjemcom služby. A tým príjemcom služby môže byť akákoľvek fyzická alebo právnická osoba, ktorá tú službu využíva. A to jak pre vyhľadávanie informácií, tak napríklad aj pre sprístupňovanie tých informácií. A nariadenie nám ďalej hovorí o tzv. Aktívnych príjemcoch. A tam sa dostávame k tomu kameňu úrazu, kedy mi nepomôže vlastne zmraziť možnosť tým užívateľom tam pridávať ich vlastný obsah, ale ostáva mi tam ten obsah, ktorý pridaný bol, pretože tým aktívnym príjemcom je vlastne akýkoľvek užívateľ. To, že ja umožním
užívateľovi, aby prišiel na ten môj web a videl tam tie príspevky, ktoré boli pridané, bez toho, aby on tam klikal alebo komentoval, už vlastne ma môže podradiť pod príslušnosť toho nariadenia. Ďalšia vec, na ktorú je treba si dávať pozor, štandardne pokiaľ hovoríme o hostingu a online platformách, je napríklad možnosť pridávania reklamy. Keď si predstavíte situáciu, že si píšete blog, zverejňujete tam príspevky a ten blog sa stane naozaj úspešným. A tak si poviete, že by sa vám hodilo z toho ešte niečo vyťažiť, takže tam umožníte zverejňovať reklamu. Pokiaľ skutočne vám z tej reklamy budú plynúť určité finančné prostriedky, dostávate sa do režimu online platformy, pretože vy vlastne príjemcovi tej služby, ktorým je tá osoba, ktorá chce, aby vy ste tú jeho reklamu tam uložili, zverejnili a umožnili vlastne širokej verejnosti, aby tú reklamu videla, sa stáva príjemcom služby. Vy sa stávate tým sprostredkovateľom, ktorý mu to umožňuje. A pokiaľ vám z toho skutočne tie finančné prostriedky prichádzajú, tak sa môžete dostať do režimu poskytovateľa online platformy. A musíte spĺňať vlastne veškeré tie povinnosti, ktoré vám nariadenie ukladá. Ďalšou podkategóriou týchto hostingových služieb sú ešte online tržištia, ktoré vlastne umožňujú spotrebiteľom uzatvárať s obchodníkmi zmluvy na diaľku. A potom ešte hovoríme o tzv. Veľmi veľkých online platformách a veľmi veľkých online vyhľadávačoch. Ale to sú skutočne platformy, ktoré majú najmenej 45 miliónov aktívnych užívateľov v Únii za mesiac. A prečo vlastne o týchto kategóriách hovoríme? Nie je to len preto, aby ste vedeli, že sa na vás nariadenie sťahuje. Je to veľmi dôležité správne sa kategorizovať z toho dôvodu, že nariadenie vlastne ukladá tie povinnosti asymetricky pre jednotlivé typy služieb. Pretože aj keď sa nám to na prvý pohľad nezdá a mnohí klienti chudáci sú z toho nešťastní, že Únia prichádza s ďalšími povinnosťami, ktoré oni musia zohľadniť v rámci toho svojho biznisu, tak to nariadenie bolo koncipované tak, aby nejakým spôsobom zvýšilo tú konkurencieschopnosť a uľahčilo podnikanie malým podnikom v online prostredí. A preto vlastne je v rámci nariadenia veľa výnimiek z jednotlivých povinností pre malé mikro a malé podniky. To znamená podniky, ktoré majú menej než 50 zamestnancov a ich ročný obrat vlastne nepresahuje 10 miliónov eur. Tak, tu máte také grafické znázornenie toho, akým spôsobom sú jednotlivé povinnosti ukladané. Celý koncept nariadenia je tak, pre sprostredkovateľské služby máme balíček povinností. Na to nám naväzujú, pokiaľ ste hostingovou službou, špeciálne povinnosti. A takto sa to postupne stupňuje. Takže vlastne najväčšie kvantum tých povinností a zodpovednosti dopadá na tie najväčšie online platformy, ktoré majú najväčší dopad vlastne tej svojej pôsobnosti. A čo medzi tými povinnostiami nájdete? Ten úplný základ. Tam je napríklad, nejakým kolegovi, už vlastne vidíte otázku, a k nej sa za chvíľočku dostanem. Jedná sa v podstate napríklad o povinnosť zriadiť jednotné kontaktné miesto. To znamená, musíte na webových stránkach, prípadne vo svojich zmluvných podmienkach uviesť elektronické kontaktný prostriedok pre možnosť komunikácie elektronickými prostriedkami, to znamená e-mail alebo telefón. Nestačí, že tam dáte nejaké automatizovaného asistenta, ale skutočne tam musí byť vlastne e-mail
prostredníctvom ktorého vás vedia kontaktovať. A to jak užívateľia tej služby, tak aj orgány, ktoré vlastne vám môžu ukladať príkazy napríklad ku kontrole toho obsahu a podobne. Ďalej, pokiaľ nemáte v Únii provozovnu, ale ponúkate tu svoje služby, tak máte povinnosť ustanoviť si právneho zástupcu. A ďalšia povinnosť, ktorá vlastne dopadá na každého sprostredkovateľa tej služby, sa týka úpravy zmluvných podmienok. Vaše zmluvné podmienky by jednoznačne mali uvádzať veškeré obmedzenia, ktoré sa týkajú používania vašej služby a informácií o moderovaní obsahu. To znamená, pokiaľ vy si chcete ponechať tú možnosť, že v rámci vašej služby niekto zverejní príspevok alebo tam vloží dokument, ktorý nie je v poriadku, či už neplní účel tej služby, alebo dokonca má nezákonný charakter a vy ho chcete odtiaľ stiahnuť. Musíte o tom informovať vo svojich zmluvných podmienkach. Tieto zmluvné podmienky musia byť ďalej zrozumiteľné, prístupné a jednoznačné pre tých užívateľov. Ďalej, pokiaľ poskytujete hostingové služby, tak nad rámec vlastne tých povinností, ktoré som spomenula, sa na vás vzťahujú ďalej povinnosti zverejňovania a vyhotovovania správy o moderovaní obsahu. Na túto povinnosť sa však vzťahuje výnimka pre mikro a malé podniky, aby na nich nebola kladená príliš veľká záťaž. A na čo sa však tá výnimka nevzťahuje, je zavedenie mechanizmu oznamovania a povinnosti poskytovať informácie užívateľom. To znamená, pokiaľ v rámci služby, ktorú poskytujete, umožňujete ukladať informácie, data, súbory, musíte zaviesť mechanizmus pre oznamovanie nezákonného obsahu. Jednak by ste o tom mali informovať v zmluvných podmienkach plus informovať tých užívateľov, akým spôsobom vám vedia oznámiť príspevok alebo informáciu, ktorú považujú za nezákonnú. A ďalej vlastne si musíte nastaviť ten systém, akým spôsobom s tým budete nakladať. Pretože v momente, ako vy obdržíte takéto oznámenie, to oznámenie vám niekto môže podať, buď pokiaľ mu zverejníte e-mailovú adresu, na ktoré môže podávať oznámenia, alebo napríklad pripravíte špeciálne pre tieto účely elektronický formulár, kde tí užívateľia môžu nahlasovať tie informácie. Tak v momente, ako to oznámenie obdržíte a ten oznamujúci vám tam nechá svoje elektronické kontaktné údaje, tak vy ste povinní ho informovať, že ste oznámenie obdržali, a to bezodkladne. A následne ho musíte informovať o tom, ako ste s tým naložili. Pokiaľ ste to vyhodnotili ako neopodstatnené, v poriadku, informujete ho o tom. Pokiaľ to považujete za nezákonný obsah, alebo napríklad sa vám to aj nepáči s ohľadom na vaše zmluvné podmienky a ide to vlastne proti účelu tej služby a vy sa rozhodnete ten príspevok napríklad zmazať, musíte informovať jednak toho oznamujúceho, plus musíte informovať toho užívateľa, ktorý tam ten príspevok alebo informáciu zverejnil. O tom vlastne, čo ste s tým urobili, prečo ste to urobili, prípadne aké má možnosti nápravy. Pokiaľ týmto spôsobom postupujete, mali by to reflektovať aj tie zmluvné podmienky, ktoré vlastne o tom informujú, akým spôsobom vy s tým obsahom a s tými oznámeniami nakladáte. A ďalšie také povinnosti, ktoré nám nariadenie vlastne pripravuje, je spolupráca so vnútroštátnymi orgánmi a oznamovanie na podozrenie o trestných činoch. Ja vás poprosím, máme tu v rámci ešte vlastne tej prezentácie pre zaujímavosť. Pokiaľ možno ste sa už vlastne tým nariadením a jeho dopadom na vás venovali, tak či máte zavedený taký mechanizmus pre prijímanie oznámení? Ja sa na to pozriem, aké máme výsledky. Tak 75%, 80% z vás už to zavedené vlastne má, 20% ešte nie. To môže byť z rôznych dôvodov.
buď ste sa nenašli v rámci hostingových služieb, alebo je to niečo, čo vás v budúcnosti čaká, aby ste to zaviedli a uvažovali nad tým. Tak, a prečo som vlastne v tej prvej časti hovorila o tom rozdelení na hostingové služby, online platformy, na tie výnimky? Pretože tu vlastne vidíte, toto je len demonstratívny výčet tých povinností, ktoré už nám pribudnú v súvislosti s tým, že vás nariadenie vníma ako online platformu. To znamená, že umožňujete vkladať obsah a zároveň ho verejne šíriť. Tak nám tam pribudne vlastne kvantum povinností, napríklad zriadenie systému pre vybavovanie sťažností. A ďalej nariadenie prichádza s takzvaným pojmom dôveryhodný oznamovateľ. Dôveryhodným oznamovateľom budú vlastne certifikované subjekty, ktoré majú za úlohu označovať nezákonný obsah na online platformách. A pokiaľ vám takýto subjekt podá oznámenie, tak vy ho musíte vybaviť prednostne. To znamená, že by ste mali mať vlastne ten mechanizmus nastavený tak, aby ste to dokázali odlíšiť a dokázali na to reagovať. Ale ďalej sú tam potom ešte napríklad povinnosti, ako je informačná povinnosť v súvislosti s transparentnosťou. Mali by ste zverejňovať priemerný mesačný počet aktívnych príjemcov služby za obdobie predchádzajúcich 6 mesiacov a podobne. Dobrá správa je, jak som spomínala, na mikro a malé podniky sa vám väčšina týchto povinností nevzťahuje. Je tam pre ne výnimka. Potom pokiaľ sa dostaneme k veľmi veľkým online platformám, ale tých je na našom trhu skutočne ako minimum a hovoríme o pár desiatkách takých, ktoré sa v rámci vlastne únie pôsobia, tak tam je zasa ďalšie povinnosti, napríklad robenie auditu, potom oni musia zdieľať data s úradmi a výskumnými pracovníkmi. Je tam povinnosť v oblasti posudzovania a zmierňovania rizík a reakcia na rôzne krízy a podobne. Takže tie povinnosti tam pribúdajú. No a pokiaľ sa pýtate, čo sa stane, pokiaľ si poviete, že ja tam síce užívateľom umožňujem ten obsah ukladať a môžu si tam zverejňovať videá na tej mojej webovke, ale úplne sa mi to riešiť nechce, aby mi tu každú chvíľu niekto niečo nahlasoval, tak nariadenie Európskej únie je vymáhateľné bez ďalšieho a ukladá nám tam sankcie v prípade porušenia povinnosti až do výšky 6% z ročného celosvetového obratu za predchádzajúce účetné obdobie. Samozrejme, to, akým spôsobom sa to bude vymáhať a ako budú tie pokuty reálne nastavené, určite tam bude zohľadnené vlastne ten dopad a ten rozsah nejak toho porušenia povinností. To uvidíme, ale je treba na to pamätať. A čo nás čaká? V rámci Českej republiky sa pripravuje zákon o digitálnej ekonomike a o zmene niektorých súvisiacich zákonov. Zatiaľ je vlastne prístupná verzia, ktorá bude predložená pre jednanie vlády, vychádza z pripomienkového konania a na základe tohto zákona bude vlastne koordinátorom digitálnych služieb Český telekomunikačný úrad, ktorý bude príslušný pre jednotlivé konania podľa nariadenia o digitálnych službách. A už vlastne teraz v tom zákone vidíme, že tam upravuje vlastne tie priestupky. A medzi tými priestupkami skutočne sú porušenia, napríklad pokiaľ neurčíte to kontaktné miesto. Skutočne tam je uvedené, pokiaľ nesplníte informačnú povinnosť v rámci svojich zmluvných podmienok alebo nezavediete mechanizmus pre oznamovanie a prijímanie opatrení, alebo dokonca pokiaľ aj nezašlete bez zbytočného odkladu potvrdenie tomu oznamujúcemu subjektu, tak tým porušujete povinnosti a môže vám byť uložená pokuta skutočne až do tej výšky tých 6% vášho obratu. Takže
Je to niečo, na čo je treba pamätať a čo je treba zohľadniť. Ja som to prešla takto v stručnosti. To nariadenie je skutočne rozsiahle a obsiahle. A v rámci našich služieb, keď sa s klientom spojíme, tak vlastne prevádzame analýzu toho, či sa na neho nariadenie vzťahuje. Identifikujeme, do ktorej kategórie tých služieb spadne, pretože, jak som spomínala, to nariadenie dopadá na služby. Následne samozrejme ukladáte povinnosti poskytovateľom tých služieb. Ale tak ako som spomínala, to, že si vediem sama blog, ešte neznamená, že v momente, ak umožním to zverejňovanie reklám, z čoho mi bude tiecť príjem, tak pod to nespadnem. Týka sa to skutočne aj takto vlastne menších poskytovateľov tých služieb. Takže treba na to pamätať. A my následne vlastne klientovi pomáhame identifikovať, na ktoré služby to dopadá a v akom rozsahu, ktoré povinnosti sa na ňo uplatnia a čo v rámci tých svojich služieb by mal upraviť, zohľadniť, na čo sa pripraviť, akým spôsobom upraviť tú danú službu, aplikáciu, čo tam môže vlastne umožniť, zverejniť, pokiaľ sa je na online platformy, aby si skutočne vytvorili ten priestor na zverejňovanie tých informácií o počte aktívnych príjemcov, priestor na zverejňovanie správy, ktorú musia vyhotovovať každý rok a podobne. Takže pokiaľ by ste s tým potrebovali prípadne potom poradiť, tak sme vám k dispozícii. A priestor na otázky by som dala nakoniec, kľudne ich ale ukladajte. Ak tam niečo budeme, tak sa na konci pozrieme. A slovo by som dala Michalovi, pre ktorých sme vlastne túto analýzu robili a aj sme im vlastne pomohli upraviť ich zmluvné podmienky a nastaviť ten mechanizmus. Tak Barčo, já moc děkuji za slovo, všechny tady vítám. Já jsem si dneska pro vás připravil jenom pár slajdů. Doufám, že to pro vás bude nějakým způsobem obohacující. My vlastně jsme v roli klienta Sedláková Legal a já bych vás chtěl seznámit vlastně spíš s tím procesem toho, jak my jednotlivé směrnice potom aplikujeme, jak vlastně pracujeme s tím, upravujeme naše služby. A my, protože jsme startup, tak se snažíme pracovat hodně s různými frameworky a nastavovat si procesy tak, aby nám to podruhý, když už něco řešíme, zabíralo méně času a věděli jsme, jak k tomu nějak systematicky přistupovat. Takže to je i jedna z věcí, kterou bych vám chtěl dneska v rámci toho mého povídání nasdílet. Jednou z těch prvních asi částí by se hodilo představit trochu to, co děláme. My teda mám tady dva brandy, Testuj to a Brand Testing Club, tak my vlastně pomáháme většinou velkým značkám, si představíte Procter & Gamble, Henkel, L'Oreal a další, tak jim pomáháme s testováním produktů, když je uvádějí nově na trh, aby měli dostatečné množství recenzí. Ty recenze generujeme vždycky s těmi uživateli v těch jednotlivých zemích, dneska je to 7 zemí, máme kolem nějakých jako 200 zákazníků a protože recenze právě ten autentický uživatelský obsah, vedle třeba i postů na sociálních sítích, které pro klienty také zařizujeme ve formě různých mikroinfluencer marketing kampaní a podobně, tak se nás samozřejmě tyto nařízení velmi často týkají, protože my tento obsah potom pomáháme klientům šířit různě na e-commerce portály, jako je Heureka, nebo jsou různý marketplace a tak dále. A samozřejmě tím, že spolupracujeme často i s klienty z oblasti třeba farmacie, kde ty regulace jsou ještě daleko přísnější, než je to u běžného spotřebního zboží, tak se nás v těch regulacích každým rokem týká víc a víc. A to je vlastně takový problém, kterýmu tady posledních 5 let čelíme, kdy každou chvilku vyskočí něco jiného. My tím, že už dneska jsme v 7 zemích, tak ono je dost těžký vlastně ty jednotlivé regulace hlídat. Takže jsme moc rádi za to, že máme v Sedláková Legal partnery, který vlastně to dělají trošku za nás. My jsme už na začátku, když jsme tu spolupráci začínali, tak jsme jim představili ten náš jako celkový business model a oni jsou pro nás takovým jako garantem a takovým notifikátorem těchto nových nařízení, kdy vlastně vždycky, když něco přijde novýho v platnost, v minulých letech to byla třeba směrnice Omnibus, která se týká spotřebitelského zákonu, teďka je to DSA, ale i mnoho dalších,
tak nás na to upozorní, jo, což je jedna z velkých přidaných hodnot, protože nedokážu si představit, že my jsme teda naštěstí zatím malá firma, takže se na nás vztahují některá ty opatření daleko méně, než třeba jako na vás další. Ale vlastně bez takového partnera by to bylo pro nás jakoby dost těžký. Takže to je jeden z těch problémů. Řešení, kterým k tomu přistupujeme, tak jak jsem říkal, my se vždycky snažíme nastavit nějaký framework, nějaký proces, který je pro nás replikovatelný. Většinou na začátku ho nastavíme blbě. Samozřejmě zjistíme, že to není úplně ideální, ale většinou to podnikání je o tom se učit a zlepšovat a ty věci stále tahnout dopředu, takže ty frameworky upravujeme. A to byla vlastně jedna z těch jako klíčových věcí, kterou jsme teda s kolegy připravili, kdy vlastně dneska ten framework funguje tak, že my si většinou na začátku dostaneme nějaké upozornění, ale tady je nařízení, které by se vás mělo týkat, předpokládáme, že budete kategorizovaný jako tento subjekt. My na základě toho vlastně posoudíme, jak je to pro nás důležité řešit, jak je to opatření jako rozsáhlé z pohledu nějaké implementace změn a vůbec jako dopadu na ten náš biznis. Už jenom to, když tam vidíme, že 6% z revenue z obratu, že bychom o ně mohli přijít, tak to většinou bývá něco, co nám pomáhá vlastně určit tu prioritu hodně vysoko. Po nějakým jako prvním uvedení nebo upozornění e-mailem, tak se většinou domlouváme první call, kde nás vlastně kolegové seznámí s celým tím procesem. My potom uděláme nějaký interní workshop, kde si určíme jako ownery, který se o to téma budou starat podle toho, jakých odděleních se to týká. Nastavíme si vlastně interní proces toho, jak by měl vypadat ten výstup z toho a výsledek implementace a následně vždycky děláme ještě společně s naším partnerem vždycky nějaké vyhodnocení toho, jestli to, co jsme teda nastavili, je OK, tam proběhne nějaká revize a pak se pouštíme do implementace. Úplně v rychlosti, co nám to přináší. Já tady mám nějakých prvních jako pár bodů. Samozřejmě to snižuje riziko, což je pro každý podnikání jedna z těch důležitých klíčových věcí, kterou musíme řešit. Co nám z toho vzniklo, takže máme nějaké rychle replikovatelné řešení díky tomu frameworku, že vlastně ať už se jedná o DSA nebo jakoukoliv jinou regulaci, tak víme, jak se k tomu postavit a máme na to nastavený proces. A ta třetí věc, která je pro nás extrémně důležitá, protože my jako vlastně rychle rostoucí startup, tak akvírujeme stále nové zákazníky dneska v dalších jako zemích. A my potřebujeme mít velmi často partnerem pro ně, protože našimi klienty jsou velmi často velký jako nadnárodní korporace, který samozřejmě jako všechny tyhle novely jako řeší, ale nějakou dobu jim to trvá. A ty naši partneři, což jsou většinou jako marketáci, brandáci v těch značkách, tak k nim, než ty informace probublají, tak to trvá strašně dlouho. Takže my jsme velmi často i partnerem právě pro ty lidi, kteří vlastně si to naše řešení pořizují, aby vlastně byli trošku jako up to date, i proto se snažíme takovýhle webináře dělat a klientům distribuovat. A zároveň nám to pomáhá jako získat samozřejmě u těch klientů větší důvěru. Jeden takový příklad z praxe, třeba u té farmacie, tak jsme právě řešili, jaký content jsme schopní vlastně nahrávat na různý portály a podobně, přičemž vlastně jedna z těch velkých značek tak měla nějaká nařízení jako ze zahraničí, který vlastně v Čechách fungují trošičku jinak, protože jak asi víte, tak vždycky ty evropské směrnice si každá z těch zemí vysvětlí trošičku po svým a i ty kontrolní orgány k tomu přistupují trošičku jinak v každé zemi. Takže my jsme vlastně takovým pomocníkem i pro tu značku, protože se dozvěděli, že vlastně obsah, který oni vlastně jako díky zakázání z nějakých centrál jako globální, tak vlastně dostali od nás jakoby stanoviska a posouzení, které jsme jim poslali. Oni to poslali dál na centrálu a zjistili, že spoustu obsahu normálně generovat můžou, že to vůbec není problematický a vlastně to mělo jako velmi zajímavý biznisový dopad potom na toho klienta. Takže to je jedna z takových jako praktických zajímavostí. Když se podíváme na ten framework, my ho máme takhle nějak nastavený, já ho zkusím
absolutně jako rychle popsat. No, to je vlastně to, co jsem vám říkal předtím. Na začátku vlastně dostaneme nějakou notifikaci, posoudíme si, jestli se jedná o velký rozsah nebo malý rozsah toho problému. Pak se určí vždycky ten tým lidí, který by měli to téma řešit, jestli se to týká lidí jakoby z produktu, jestli to budou lidi jakoby z e-commerce, jestli to budou lidi z obchodu a podobně. Vlastně vezmeme ty hlavní lidi, iniciujeme nějaký nový projekt, seznámíme interně jako manažeři vždycky ty lidi s tou problematikou, pak se udělá nějaký implementační plán, to všechno probíhá většinou v rámci nějakého jednoho workshopu, kdy vlastně celou problematiku projdeme. Pokud je potřeba, tak si k tomu právě přibíráme i kolegy ze Sedláková Legal, aby nám něco jako neuniklo a nastavíme si potom nějaký jako implementační a komunikační plán, na což se dřív jako třeba hodně zapomínalo, to jsme v minulých letech úplně neměli, teď jsme začali tady na to hodně dbát, protože když si představíte třeba to nařízení, který se týká potom těch samotných klientů našich, tak samozřejmě dobrý, aby o tom věděli třeba naši obchodníci, protože se jich na to samozřejmě ty klienti velmi brzy začnou ptát, tak my se snažíme, aby naši obchodníci byli jako konzultanty a partnery pro ty naše zákazníky, takže my se snažíme potom je i v nějaké rychlosti jakoby vyškolit, ukázat ty materiály, aby tomu rozuměli. A velmi často i generujeme, že zase se snažíme jako edukovat ten trh prostřednictvím různých blogových článků, který děláme s různými odborníky nebo právě webinářů, tak potom připravujeme i pro ty naše klienty z toho vždycky nějaké jako výstupy. Často to můžou být nějaká stanoviska, které oni zase můžou vzít, můžou poslat právě třeba na tu centrálu, aby ty právníci měli nějaký podklad z té dané země, jak je tady ta regulace trošičku odlišná třeba od toho přístupu, který může být v Německu, v Maďarsku jako trošičku jiný. A to je spíš ta jako externí komunikace, kde se snažíme i ten trh jako vzdělávat. Pokud by vás zajímalo, jak my k tomu biznisu jako přistupujeme nebo něco o vás, mrkněte na naše webovky business.testujto nebo Brand Testing Club. Jedno z toho, já jsem si teďka vzpomněl, že jsem se ani nepředstavil, takže aspoň nakonec, já jsem tady, jmenuji se Michal Slavev, CEO Testujto a zároveň Brand Testing Clubu, což je teda, tak se jmenujeme v zahraničních státech mimo Čechy a Slovensko. Pokud byste k tomu měli nějaký dotazy, klidně mě pinkněte na LinkedInu nebo se mě přidejte, rád se o tom pobavit. Tak já moc děkuji, že jsem mohl být součástí a Báře děkuji za prostor. Ďakujem, Michal, veľmi pekne. Mějte se super, nashledanou. Naschle.